Takže čus máme na týmto nástroj pri vám dnešnom videu a dneska to tu aktualizácie. A ja som sa nevedela dočkať na tieto aktualizácie, lebo ja milujem zimu. Ježišmaria, môžete cítiť to nadšenie, konečne mi niečo zdvihlo nálad, pretože dneska som mala naozaj hrozný deň a hrozí mi operácia. Ale s tým som vás nechcem zaťažovať a máme tu tieto aktualizácie a poďme na to. Takže môžeme si zase predstaviť, že tu máme našu polárnu žiaru, kde budeme získavať winter tokeny. Máme tu našu obľúbenú kozičku, hello kozička. Toto už viem, to budeme za Mr. Holdsworth. A máme tu Trailblazer. Zase. A ideme sa pozrieť, aké tu máme ceny. Dobre, to som nechcela. Máme tu zase Happy Hoops. A dobre, máme tu toto, rukavičky. Sa mi páčkajú. Zase toto. Ježiš, na toto som sa strašne tešila. Máme tu aj winter tokeny, to je good. Ježiš, toto som strašne chcela, to sa mi strašne páčilo. Ježiš, áno, toto ja milujem, to ja nosím normálne aj v realite. Ja som strašne chcela, aby to minulý rok pridali do Star Stable, pretože ak ja hovorím, ja to nosím teda v realite a mne to je proste najpohodlnejšie nosenie na hlave. A proste ja som si tak Susan chcela zobrať, ale najbližšie k tomu, čo akože sa mi naozaj páči na hlave v zime, je toto, čo má Susan teraz momentálne na hlave. Ako vidíte, máme tu môjho Chrismona. Toto si drbnem sem, ako... dobre, to som netrafila teda. Ako vidíte, chystala som sa na zimu dosť, ale ešte pochystáme dačo. A my sa ideme vrhnúť ešte asi na tej polárnej žiare. To vypadá byť... Máme ich nejako označené? Aha, ja som myslela, že budú aj polárne žiare označené. Aha, super. Tak ja som to dokaličila, tak počkajte, to je tunak, tak to sa portneme teda. Ideme portovať, ideme si urobiť nejaké úlohy, samozrejme ja dúfam, že dneska dáme aspoň polovicu do levelu 27, pretože ja som vynechala strašne veľa festivalov a takže sa to vypomstilo a môžem si za to proste sama, ako sa to vraví, nikto mi iný nemôže za to, než ja, preboha, skoro ma prešlo. Počkajte, ja som to prešla? Jaj! Počkajte, kde to je? Veď mi to ukazuje tunak. Či ja som to zobrala? Nezobrala som nič? Ale mne tu nič neukazuje. Aha. Braško. What the fuck? Veď tu nič není. Ok, nevyjadrujem sa radšej, že je zase niečo dokalíčené. Tunak, ale ideme teda sem. Keďže tunak mi nič neukazuje. Ináč už by mal byť tie dva nové Magic kone. Ja tento týždeň nebudem robiť nakupovačku. To si necháme až na potom, pretože mám v pláne veľkú nakupovačku a čakám, kým bude niečo, nejaký Double Star Coins alebo tak. Zatiaľ sa mi zdá, že sú iba bandliky a to ja nechcem. Akože som zvyknutá si kupovať bandliky, pretože chcem proste tie veci k tomu a tie zvieratka. Hej, mňa to proste láka. Ja som není vyberavý typ, ale proste by som chcela skorej... Keď už akože ideme na to, tak by som proste chcela skôr niečo takéto. Ideme sa teda, počkajte, idem sa pozrieť na Star Stable stránky, že čo to tu máme, lebo ja chcem vedieť, za koľko by mali byť tie bandliky napríklad, lebo písali to na stránku, teda ak to nedajú až na druhý týždeň alebo cez víkend, ale mohli by to akože nechať tak na dlhšie, aby som si nekúpila nejaký ten bandlíček. Aha, tak oni dali zase to 10 000 Star Coins. No tak na druhý týždeň, nejako budem mať výplatu, tak to akorát kúpim a môžeme si urobiť nakupovačku za 10 000 Star Coins a dostane k tomu aj veci. Takže to sa mi akoráte páči, normálne to sa mi naozaj páči. Takže som spokojná, bo ja som sa bala, že neurobia ten bandlík, čo bol minulý rok, že ste mali 10 000 Star Coins. Do nejakej určitej doby ste to kúpili a mali ste proste Star Coins aj veci k tomu. Tak ale urobili to, tak... Who is gonna shop right now? Me! Na druhý týždeň. Takže to bude akurát, to sa mi normálne páči. A keďže som momentálne PN a hrozí mi operácia, tak si urobíme proste... Ja som to posrala. Ja si to spravím takto. Robíme taký menší trik, čo robím každý rok, že si vypne proste sneh, lebo ja proste cez tie kozy posrané nevidím cez ten sneh. Aha, to prečo som ho nevedela nájsť? Dobre. Takže na druhý týždeň akorát mi to vychádza proste aj na vyplatu, nie že by som nemala peniažky, ale bohužiaľ momentálnej situácii nechcem nejako zbytočne utrácať,
Pretože, ako hovorím, mala som bo. A dosť akože ma to vyžmykalo slove. Ak sme byť k vám úprimná, ako nebudem si dávať takto vitku pred ústa, pretože proste nebudem, som dospelá a normálne poviem na rovinu, že náš zdravotný systém je dosť akože plačem z toho a je to až veľmi smutné. Nečakala som, že sa niečo takéto v mojom živote stane a dúfam, že sa to vyrieši čím skorej. 100 som dostala. Nice. Dobre, my sa presunieme do Moorlandu. Tak a už sme tu. Ja sa ešte potom pôjdem zobrať Winter tokeny zo skrine. Bože, tak malo XPček, ja potrebujem proste môj levelík. Haló, Starka, daj mi to. Dobre, tu si random niečo vyberiem, to je každý rok tá istá konverzácia. Ja neviem s tebou konverzovať každý rok o tom istom. Ako, zamyslí sa nad sebou, starenka, dobre? Minulý rok som s tebou mala taký problém. Daj mi vydýchať. Daj mi chvíľu dýchať. Tetulka. OK? OK, ďakujem. Vidno, že sa nič nebaguje v našich rukách ako minulý rok. To som vtedy bola s Tomoterou opila, to bolo brutálne. OK. Počkajte. Keď už sme tu. Ako správny youtuber. Ja keďže si nečítam vôbec nič, čo je... Áno, je to on. Ja som to videla iba v tých spoileroch, pretože to sú lagy. Máme toho psika. Winston sa volá. Ježiš, áno, super. Ja som to videla v spoileroch. A ja som myslela, že to bude až na druhý týždeň, ale som sa pre istotu išla pozrieť a som rada, že som sa išla pozrieť. Musíme uznať, že som dobre urobila. Máme Winstona. Dobrý deň. Prosíme XPčka, všetky sem. Potrebujem XPčka, Trailblazer, čo mi trbe. OK, 150 pre konia. Škoda, že mám všetky vytrenované. Áno. No, takže mala som ešte pauzu, bolo volané z mojej práce, kde mi veľmi pekne zavolal niekto, že aby som sa držala a aby som sa rýchlejšie vyliečila. Ja som zatiaľ porobila dačo, zobrala som si tie Winter tokeny, mám ich 95, lebo som si bola ešte v skrini zobrať teda. Takže tak, vy možno uvidíte prestrik s hudbou, lebo naozaj mi to začali volať v nesprávnu chvíľu, ale všimla som si, že nemáme v dedinke naše milované kone. What's going on? Že by boli posledný rok, ešte som si to kúpila. Ale naozaj, nie sú tam. Oni tam proste nie sú. Ja vám to ukážem. Není ani pamperníček, ani vedl, ani nikto tam není, ani Katurn. Dobre, čavelo, Braško, ja si to zoberiem od teba. Zasek.
A neviem, či s vami chcem robiť tieto úlohy. Ja som to s vami robila minulý rok a pochybujem, že sa niečo brutálne zmenilo, ale máme tu zase tie tornáda, kraviny. Takže pochybujem, že je tu nejaká extrémna zmena a tu sú zase závody. Asi nebudeme mať ten blazer, čo sme mali minulý rok, ale budeme ho teda v tejto forme, kde si môžeme viacej nazbierať, lebo minulý rok to s tými posranými bločkami, čo ste mali jeden bodík z toho, fakt na hovno. A máme tu toto! Bože, ja som sa tešila. Mne sa ten set strašne páčil. Bože, ľudia normálne na to strašne hubovali, že to je škaredé. It's snowing, to nejaký kód. Tak skúsime si ho zadať, že čo to bude, dobre? Keďže mi padla hra, tak som vám tu nenatočila, ale dostali sme 50 Starcoins z toho kódu, čo je absolútne, že brutál. A ja sa s vami lúčim, užívajte života, vaša Tintin. Bye!